Daj. Je staršia odo mňa? Nie. Dám? Nie. Nie. Dobre, takže je tam niekde krásna 40-tnička. Neviem. Čo si pipi, toto je hamba roka? No, počkaj, máme ešte 4 otázky, hej? Áno. Prosím, nejak mi... Fakt, neviem, snažím, ako Miško, najviac sa snažím ti pomôcť. Z toho divadla to odišiel. No, tak to je. Poď po farbe vlasov. Pre Boha, po, čo ja farba vlasov mi ty tu dávaš teraz? Dobre, farba... Robili ste spolu pohnime niečo, sa dopredu. Nejaký projekt? Niekde sme sa my stretli pri nejakej práci? Možno, že rovnaký projekt, rovnaké niečo? Nie. Nie. My si tykáme. Stretli sme sa niekedy v našom štúdiu v rádiu? Mm-mm. No, desiate. Super. My dve sme sa niekedy nemáme stretli spolu pracovne? Pracovne ste sa nestretli. No, Mároš, musíš Mároš, to dať. Mároš, zabojuj. Mároš, to na tebe je. Je. Zachrán túto hambu, lebo my len nemáme zachytný bod. My naozaj nemáme sa čoho chytiť. Nič teraz tam. Väčšinou je to také, že buď niečo také zachytné. Počkaj, Mároš, prečo Vlado mieril na tie vlasy? Ja neviem, prečo možno... No tak možno, že nám pomôže, že je blondína napríklad, vieš, alebo tak. Má manžela? Má. Počúva, Miška Čobejová? Miška Čobejová by to mohla byť. Ona áno, bola zamestnaná v Národnom divadle. Miška by to mohla byť. No jasné, ja som to... Je blondína? Je. Ja som sa prepadol od hamby. Spýtaj sa, či má dve céry. Ja bola by to Miška Čobejová. Je to Miška. Ja som sa prepadol od hamby. Miška, prepáč, tak ale toto bol pôrod. Je mi Nenky. Maroško, poď, je to Miška Čobejová. Film? Takto zhurta na to? Ja som si myslel, že som mala ťažké. Je to Miška Čobejová, no! Ježiši Kriste. To bolo, aké trápenie toto. Čože? Ja sa hambím ako pes. Ja neverím. Nedávaj si to dole. Prečo? Daj to, Miška. Dobre. Nie, žartuj. Dobre, nechaj ma tam. A teraz v porade poviem. Tento má narodeniny, kedy ja. S týmto som bola na dovolenke. Prepáč. Teraz v Tajsku sme boli spolu. So Zuzkou sme skoro v jednom divadle a s Marašom som hrala 10 rokov. To je pravda. Ale pozor, jediný chyt si na mne nechala, vieš. Ak ti to pomôže, strašne veľakrát sme si už mysleli, že si tu. Ja, strašne veľa, sme prečo nerehovárali sme tie herečky, že si to tu. Veľakrát tvoje meno naozaj padlo v prípade iných herečiek, ktoré tu sedeli.